sa pozrieš na horizont, nohami napred. Odpočítavanie a len nohami dole proste skočíš. Úplne jednoduché. Treba sa pozerať dopredu, aby si nemal z toho nejaké šoky. Sa pozeráš dopredu, všetko je v pohodičke, daj si si, lana ťa držia, všetko fajn. Poď, pusti sa a ideme. 3, 2, 1, jump. Ďakujem! Paráda! Strašné! Nečakal som, že tie 4 sekundy budú až také dlhé. No, ale výška slušná. A to som si myslel, že 11. poschodie je dosť vysoko. Ešte. No. Teraz on skočil rovno, ten, čo má palicu. No, tak on možno ešte stihne, vieš? Nemám palicu, ale Tak ja som gumičku. nechcel kričať, tomu sa nedalo. Hej, že až potom. Ho ti dajú pásku, ak chceš. To možno opaskovať okolo ruky. Čo ty na to? Môže byť? Akože mi to tak... Chytíš si ono, gopročku